Ženy volejbalovej mládeže Senica privítali na domácej palubovke v sobotu 22. februára súperky zo športovej školy v Nitre. Dievčatá spod zobora prišli v okresanej zostave, bolo ich len 7. Keďže v tento deň sa hrali aj juniorské a extraligové zápasy, do Senice pricestovali mladé a neskúsené hráčky. Domáce volejbalistky túto šancu využili a v dvoch stretnutiach porazili Nitrianky 3-1 a 3-0. Zaujímavosťou tohto dvojzápasu bolo, že za senické družstvo nastúpili dve generácie hráčok, mama s dcérou. Magický dátum 22. februára sa však darilo nielen ženám, ale aj juniorkám a starším žiačkám, ktoré takisto vyhrali. Budúci víkend majú ženy voľno a na ďalšie stretnutie vycestujú do Bratislavy v sobotu 7. marca. Najbližší domáci zápas bude v sobotu 14. marca proti Pezinku.